Stavím sa, že tento Skybar v Bratislave si ešte nevidel a v živote si o ňom ešte nepočul. Ultimátny výhľad na všetky scenérie Bratislavy sa nachádza práve nad nákupným centrom Central. Ja žijem v Bratislave teda 13 rokov a ešte som o tomto výhľade nepočula, takže mám pocit teda, že som objavila Ameriku, lebo v skutočnosti, keď sa na to pozriete, mi to pripomína dosť americké výhľady z mrakodrapov. Konečne slúbená večera. Takže každopádne sa to dá nazvať môjim objavom roka 2025 a pozrite sa na tento nádherný západ slnka. Je to skvelý priestor aj na nejaký taký coworking a my sme tam došli v takom momente, kedy sa začalo stmievať a teda videli sme všetky farby, oblohy a cítili sme sa ako vo filme a teraz prichádza na rad veľachodová večera, ani to neviem zrátať vlastne a musím povedať, že to gastro je tam naozaj výborné a čo je úplné plus, sú tam, že brutálne ceny, najete sa tam za ceny ako kokos niekde v klubovni, ktorá sa nachádza dole pod centrálom. Fakt dobré peniaze, Amerika za dobré peniaze, výhľad, západ slnka. Ja som normálne, že úplne, že uchvátená týmto, čo som dnes zažila. Opakujem, toto je môj objav roka, podnik 2025 Bratislava.